Margecani otvorili nový inteligentný cykloaltánok. Bicykel si tu môžete nielen nabiť, ale aj opraviť. Za euro až na kraj sveta. Župa láka na víkendové výlety cestovným za 1 euro. Žiaci strednej školy vykosili areál sobraneckých kúpeľov. Aj takouto formou Košická župa podporuje lesníctvo v okrese. Margecani otvorili nový inteligentný cykloaltánok. Slúžiť bude cyklistom na oddych, servis aj nabíjanie elektrobicyklov. Táto novinka je zároveň pozvánkou pre všetkých milovníkov jednej stopy bez rozdielu veku či výkonnosti k vodnej nádrži Ružín i do celej Hnileckej doliny. My sme vybudovali lesné cesty a tie sme pretávali, tiež to bolo z eurofondov, a sme pretávali lesné cesty na cykloturistickú trasu. Je to nejakých 10-12 kilometrov v lesnom teréne s stúpaním, kde sa vlastne dostanete na vyhliadky na Tatry. Čiže zistili sme, že zrazu sami ľudia a sami cykloturisti, keďže taká doba cykloturistická, sami nám ukázali, že však toto sú krásne cyklotrasy, tak sme prišli k tomu, že jednoducho fakt, že poďme ich označiť a poďme urobiť aj ďalšie pridružené, respektive ďalšie príslušenstvo alebo ďalší benefit. No a tam bol ten cyklosmarantanok. Moderný cykloprístrešok vznikol aj vďaka podpore z dotačného programu Košického samosprávneho kraja Terra Incognita vo výške 15 000 eur. Som veľmi rád, že Margecanom sa podarilo uspieť v rámci dotačnej schémy Terra Incognita v rámci výzvy ekoturizmus, a tento cykloaltánok vlastne aj preto má niektoré prvky, ekoprvky, to znamená má solárne panely, čiže je energeticky nezávislý. Viete si tam preto nabiť elektrobicykel alebo rôzne, či už mobilné zariadenia alebo iné. Zároveň v rámci cykloaltánku alebo cykloprístrešku si môžete aj svoj bicykel opraviť, dofúkať pneumatiky a podobne. V Margecanoch sa nachádza množstvo už existujúcich cyklotrás vedúcich po vrchoch Čiernej hory a Volovských vrchoch. Doteraz im však chýbalo potrebné zázemie. Toto je jeden cykloaltánok, avšak Košický samosprávny kraj plánuje aj ďalšie tohto roku. Ak bude dobrá spolupráca s obcami a mestami, by sme mali osadiť ďalších vyše 30 takýchto cykloaltákov po celom kraji. Cyklistika je v kraji na vzostupe, a to nielen vďaka krásnym trasám, ale aj zázemiu, akým je novootvorený cykloaltánok v Margecanoch. Veríme, že po tom, ako sme preznačili niekoľko stoviek kilometrov cyklotrás po lesoch a cestách v našom kraji, že toto bude ďalší taký prvok k tomu, aby sme motivovali ľudí jazdiť na bicykli, či už v rámci turistiky, alebo aj čo sa týka jazdy do práce. Košický samosprávny kraj láka rodiny s deťmi spoznávať krásy východného Slovenska. Za výletom môžu cestovať autobusom prímestskej hromadnej dopravy len za 1 euro, a to bez ohľadu na to, ako ďaleko sa vyberú. Rovnaké pravidlá platia aj v rámci Prešovského kraja, keďže obidve župy sú partnermi v integrovanom dopravnom systéme IDS Východ. Cieľom je využívať prímestskú pravidelnú autobusovú dopravu tak, aby kapacitne bola využitá počas týchto voľných dní, aby ľudia mohli za pomerne málo peňazí objavovať krásy Košického kraja, ale aj Prešovského kraja, pretože tento produkt ponúkajú aj Košický, aj Prešovský samosprávny kraj na celom území. A jeho podstatou je, že môžete využívať príbeskú pravidelnú autobusovú dopravu bez ohľadu na precestovanú vzdialenosť jedným spojom len za 1 euro na osobu. Víkendové cestovné v lani využilo 6812 cestujúcich, z toho vyše 2700 v Prešovskom kraji a vyše 4000 v Košickom kraji. Najviac víkendových lístkov bolo vydaných počas letných prázdnin v júli a auguste. Tieto štatistiky samozrejme máme, tieto čísla sú ale rôzne. Zvyčajne počas mesiaca využije túto službu okolo 400 cestujúcich na území Košického samosprávneho kraja, ale ako náhle sú mesiace, kedy sú prázdniny, toto číslo sa výrazne zvyšuje. Benefit, ktorý môžu využiť rodiny s deťmi, zaviedla Košická župa ešte v roku 2019.
Zvýhodnené cestovné môžu východniari využívať aj naďalej, a to počas sobôt, nediel a štátnych sviatkov. Čo sa týka víkendového cestovného, tak je to produkt, ktorý začal fungovať tesne pred začatím koronakrízy, takže málo sa dostal do povedomia ľudí, keďže bola nariadená obmedzená mobilita. Ale bude zachovaný aj pri tej zónovej tarife, o ktorej som rozprával a ktorá príde do platnosti pravdepodobne až od 1.1.2024. Podmienkou pre využívanie víkendových lístkov je spoločná cesta minimálne dvoch členov rodiny, z ktorých je aspoň jedna osoba dospelá a cestuje s ňou minimálne jedno dieťa do 15 rokov. Víkendový lístok je možné zakúpiť priamo u vodiča v autobuse. Vodič, ako náhle by takáto skupina cestujúcich cestovala, by mal v každom prípade upriamiť ich pozornosť na túto skutočnosť, že túto možnosť majú možnosť využiť, ale samozrejme aj platná tarifa zverejnená na stránkach Košického samosprávneho kraja, na stránkach IDS Východ a na stránkach dopravcov túto informáciu uvádza. Rodinné cestovné za 1 euro platí na všetkých linkách zmluvných autobusových dopravcov Košického a Prešovského samosprávneho kraja. Okres Sobrance je okrem iného známy aj tým, že disponuje veľkým množstvom lesov. Stredná odborná škola obchodu a služieb Sobrance v pôsobnosti Košického samosprávneho kraja sa preto zapojila do projektu na podporu odborného vzdelávania aj v oblasti lesníctva. Naši žiaci vlastne v rámci tohto projektu, ktorý sme dostali cez eurofondy, cez IROP vo výške 500 000 eur, majú k dispozícii aj malú mechanizáciu, čo sú motorové pily, krovinorezy, vyžinače, ale aj stroje na zimnú držbu, to znamená snehová fréza. A toto všetko sme vlastne plánovali už takým vizionárskym spôsobom dopredu, že môže sa to zísť práve v týchto kúpeľoch a naši žiaci, nakoľko je tu 60 hektárov lesov, budú môcť uplatniť práve tie svoje zručnosti tu na. V rámci projektu sa žiaci v spolupráci s Lesmi Slovenskej republiky odštepným závodom Vyhorlat Vranov nad Topľou zapojili do úpravu areály sobraneckých kúpeľov. Žiaci boli preškolení o bezpečnosti zdravia, ochrany zdravia pri práci. Naučili sa tu používať malú mechanizáciu, ktorú sme dostali z programu IROP. Keďže patríme pod zriadovateľa Košický samosprávny kraj, tak tu vypomáhame a pomáhame vyčistiť naše kúpele sobranecké. Pod dozorom majstrov odborného výcviku tak žiaci vykosili viaceré oblasti areálu kúpeľov. Od vstupu do lesoparku sobraneckých kúpeľov až po prámeň, ktorý je na konci tejto cestičky. Samozrejme, Varadiho vila a ďalšie objekty, ktoré Košický samosprávny kraj získal do svojho vlastníctva a ktoré by mali postupne prejsť nejakými úpravami, rekonštrukciami, prípadne novými stavbami, aby boli k dispozícii pre rekreáciu ľudí. Lesopark Sobraneckých kúpeľov je obľúbeným miestom na prechádzky, ktoré navštevuje množstvo ľudí. Vyčistením areálu tak žiaci a pedagógovia školy pomohli nielen domácim Sobrančanom, ale i celému regiónu. Naši žiaci, nakoľko dostali sme kombajn, dostali sme traktor a nakladač, praxovali na týchto strojoch. Táto prax sa im veľmi zapáčila. A keď vedeli, že tu na idú tiež pomôcť Sobranciam a Košickému samosprávnemu kraju a lesom Slovenskej republiky, tak tie výhrady neboli. Práve že sme pripravili v septembri v tom ďalej pokračovať, aby čo najviac tých naletových drevín sa odstránilo aj pokračovalo sa v ďalšej údržbe tých lesov, aby tie lesy boli naozaj priateľné. Možno aj pre prechádzky s malými deťmi. Uvidíme, ako sa nám to podarí.